Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Den jako malovaný. No ale pro jistotu se podíváme, co se předpovídá. Predpovedá sa, že za týždeň bude v predaji DVD Rákosníček a počasie. No jo, to jo. Duhovou barvu by to chtělo, ano, zaopatřit to jo. Kúpte deťom DVD Rákosníček a počasie. Správně, Rákosníček, správně. A teď se rumcaj si, podívej. A za 2 týždne vychádza ďalšie úspešné pokračovanie príbehov z lesa Žáhovce na DVD o lúpežníkovi Rumcajzovi 2, kde sa stretnete tiež s Mankou, knieža pánom, obrom Rabiákom a ďalšími. Jo, to byla dobrá práce. Taková se už málo kdy v Čechách vidí. A teď já. Sáhl do kapsy a hodil po boku tím bleskem stočeným do kuličky. Kúpte deťom pre radosť Rumcajza s Mankou na DVD o lúpežníkovi Rumcajzovi 2. Odpust mi, Rumcajz, že jsem tě obtěžoval. Když máš takovýhodle služebníka, jak by to muselo vypadat, kdyby ses do toho dal sám. Od těch časů, co si kocour Mikeš a jeho přátelé postavili v Hrusicích zlatý domov, neměli tu ani jeden kluk, ani jedna holka dlouhou chvíli. Nezabudnite si zájsť za 3 týždne pre DVD o kocúrovi Mikešovi a jeho priateľoch 3. A deti nebudú mať dlhú chvíľu. Bundibáre, konec legracie. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.